Roman, počúvaj, dnes je sobota, ja si potrebujem poupratovať. Takže to video si musíš natočiť sám, dobre? Tak aby si vedel, čo tam dať. Prvú vec určite ukáž výherný produkt zo včera, čiže to bol list na voštiny alebo odviečkovance. A ak by si mohol, tak ho ukáž aj tak viacej zblízka, nejaké detaily, vieš, jak to dávame. A niečo k nemu aj povedz. No, toto je list na voštiny a odviečkovance. Ako už názov napovedá, môžete tu lisovať aj voštiny, teda vosk, ktorý ste si doma vytavili v hrnci, aj odviečkovance, teda to, čo vám zostalo po odviečkovaní rámikov. Keď lisujete vosk, máte výbornú výťažnosť, lebo zostanú vám v lise v podstate len nečistoty a vosk vám tady tu vytečie do nejakej zbernej nádobky. A keď lisujete odviečkovance, tak vám zostane zlisovaný vosk, a tadeto z nich získate ešte pomerne veľa medu. Hlavne hovor k veci a rýchlo. Ľudí najviac zaujíma, kto vyhral poukážku. Čiže choď čo najskôr losovať. Takže ďalším výherca je pán Emil B. Budeme vás kontaktovať v komentári. Prosíme, napíšte nám správu. Čo mi ešte chýba? Pozriem sa. No a nezabudni ukázať súťažný produkt na zajtra. Jaj. Balím, mám všetko. Ešte jedno tu je. A už len posledná, ale dôležitá vec. Povedz, nech nás sledujú. Tak nás sledujte na Facebooku baraník.sk včelárske potreby. Tak šup, rýchlo napíšte komentár, aby ste aj vy mohli pomôcť svojej žene upratovať. Alebo svojmu manželovi.